z Horného Smokovca, detičky na klimatickom pobyte. Kedy majú takéto deti nárok na takýto klimatický pobyt? Na takýto klimatický pobyt majú deti nárok vo veku od 3 do 18 rokov. A týka sa to detí, ktoré bojujú s opakovanými infektami alebo trpia istým chronickým ochorením. Medzi tie opakované ochorenia patria napríklad opakované zápaly pľúc, obštrukčné bronchitídy, opakované zápaly horných, dolných dýchacích ciest. To znamená, že musí sa to dieťa trápiť častejšie v roku, aby potom mohla takýto klimatický pobyt zájsť. Áno, a potom samozrejme je to určené aj pre deti, ktoré trpia alergiami, to znamená či respiračnými, inhalačnými alergózami, sennou nádchou, alebo príduškovou astmou, alebo takisto sa posielajú deti, ak trpia tzv. Dermorespiračným syndromom. Je to jednotka, kedy sú spojené klinické prejavy alergie na koži plus na dýchacích cestách. Áno, že sme spomínali s pani primárkou na úvode. V čom tá klimatoterapia je tak účinná, pani primárka? Myslím, že v tom filme, v tom krátkom vstupe tam bolo veľmi pekne povedané, o čo je vlastne klimatoterapia. Ja by som snáď dodala len to, že je to taký komplex opatrení. Hej. Je to jednak rehabilitácia, ktorá tam bola. Tá samotná klimatoterapia je využívanie prírodného aerosolu. Je tam s nadmorskou výškou klesá počet voľných častíc, klesá počet alergénov, peľov, klesá počet roztočov a vôbec takých tuhých častíc, takže je tam menej alergénov ako takých. Druhá vec, že pokiaľ dieťa je v domácom prostredí a má opakované ťažkosti, je to taký začarovaný kruh a tá klimatická liečba je dobrá na to, že sa celkom zmení režim toho dieťaťa, okrem toho, že je tam klíma, ktorá ho stimuluje, ktorá preladí ten organizmus, ktorá zvýši počet červených krviniek, lepšie sa vytvárajú obranné látky a celkové to dieťa sa posiluje. Áno, aj na obrazovej dokrutke práve vidíme zábery, že deti aj cvičia, aj dýchajú. Určite im to prospieva aj na samotnú imunitu. Pani doktorka, možno sú aj nejaké alergické ochorenia, kedy ten klimatický pobyt možno neurobí dobre? V podstate nie je obmedzenie na to, aby dieťa nemohlo nastúpiť na klimatický pobyt, ale určite sa otáľa vtedy, ak ide o akutné zhoršenie chronického problému, to znamená, je dieťa akutne choré a potrebovalo by zvýšenú starostlivosť, zvýšené sledovanie alebo intenzívnejšiu liečbu. Kedy je vhodné s takýmto dieťaťom na takýto pobyt zájsť? Ktoré také obdobie je naozaj také pozitívne pre ňo? Ak je alergikom, ak je alergia na pele? Tak v prípade polových alergikov je samozrejme najlepšie bolo, keby išiel v období, keď tam tie pele nekvitnú. Ale na druhej strane, keďže sa jedná o horskú klímu, tak tých alergénov aj tých pelov je tam jednak oveľa menej a sú menej agresívne ako tie pele, ktoré sú inde, ktoré sú v tom tej nižšej nadmorskej výške. Čiže skutočne, ak napríklad je dieťa niekde z Dunajskej Stredy a práve v tom období tam niečo kvitne, tak je lepšie s ním byť v Tatrách. To by bolo ideálne. Len stále to asi tak aj vyjde, možno, že aj keď je malinké a treba zájsť s tým rodičom, tomu bábätku alebo tomu dieťatku na takýto pobyt, ak je to asi náročnejšie. Určite rodičia s tým majú veľké problémy, pretože dostať sa na klimatický pobyt niekedy nie je také jednoduché práve vtedy, kedy by sme chceli, lebo tie miesta sú predsa len obmedzené aj v tých klimatických liečeniach. Je nutné naďalej pre takéto dieťa, možno ak už na takomto pobyte je, užívať tie tabletky, napríklad antihistaminika alebo nejakú liečbu? Pokiaľ je dieťa na takomto špecializovanom pracovisku, tak v podstate tá liečba sa neprerušuje. Aj pani primárka hovorila, že základom liečby je pravidelné užívanie liekov a klimatoterapia, či vysokohorská, alebo pobyty pri mori sú považované za doplnkové postupy. Máte takú peknú vrtuľku pri sebe, pani, ktorá skúste nám prezradiť, čo s ňou robíte, ak naozaj takýto pobyt klimatický s dieťom odporúčate? Toto vrtuľka slúži na to, aby sa deti učili správne dýchať a aby